Čus lidi, ja vás vítam u môjho ďalšieho let's playa z hry Shakes and Fidget. Práve sme dokončili úkol na Brazílovi. Pozrieme zbrojku. Nič, tu obratnosť. Nič, trochu mi to laglo. A okrídlený, ale škoda, toto. Trochu mi to laguje, neviem prečo. Takže toto hodíme do záchodu. To pozriem, skús tam magma, teda toto vyhodím. Teraz si kúpim elix na obratnosť. Elix na šťastie, teda na silu predám, kúpim. A inak nič tu není. A teraz skúsime podzemko vo veži, kde máme šklebici se kočka. Skúsime ju dať. No. Kúsok. Nebudem dávať houbičky, lebo si šetrím 15, aby mi keby vypadol epic. Dáme si quest. Skúsime arenku Petr Sikora 37. Poďme ďalej. A presunieme sa na ďalšiu postavu na S11, kde nám padli hospody títo boty, ktoré si nedám na seba. Majú horšie brnko a sú len musí lepšie. Toto máme do záchodu. Toto vyhodím. Tu máme líky. Šťastí kúpim. Ešte aj tento. Ten predám. Pozrieme poštu. Nič. Skúsime sa vyexpiť. Toto si dáme, hodíme, tak už nemôžeme, takže pôjdeme na Don Capisto. Pôjdeme na neho. Čo to je? Ktorého nedáme, skúsime ešte raz. Znova nič. Dáme si quest. Posledný questík. No ešte nie je posledný. Pôjdeme na ďalšiu postavu na S3. No. Čo je nizozemský server. Pozrieme zbrojku. Nič. Šaráku elík, tento. Zatiaľ máme normálne. Teda tí stredné. Nič. Z úkolu nám padol tento klíč. Kde máme 100 krysu, takže vyexpíme sa a skúsime 100 krysu. To už hodím do výdrže. Tak, pozrieme poštu, cech. Cechovný boj sme prehrali, nevadí, prihlasíme sa. A teraz skúsime najprv tú 100 krysu. Ktorá by mohla ísť dole. Dole. A epic na 300. Pekný epic na 300. Level up. Tak. Takže tieto boty si nasadíme. Toto. A teraz skúsime s týmito ďalšie podzemko kamenného obra, ktorý by mohli ísť dole. Ktoré by mali ísť dole, musí padnúť. A týmto je dole a ďalší epík. To je odpadne 2 epiky na tiež také isté rukavičky, len títo sú lepšie. Tak,
teraz, čo nám padli podzemka, to je perfektné. To si nechám, títo pantofle prodám. Aj tento epik, ktorý som dostal z prvého podzemka, prodám a títo rukavičky asi tiež. A teraz nám prišli goldy, ktoré dáme do sily. Dobre, a teraz skúsime ďalšie. Masity golem. Ach, to bol klik. A dobre. Nič. Nevadí, ešte raz. Nič. Takže skúsime ohnivý elementál. Ach. Ohnivý elementál. Ktorý je level 44, keď to teraz nedáme. Ešte prachopíra. Ktorý by mohol ísť dole. Á, len keby... Áó! Ešte raz. Toto 440 život, toto si deláš prdel. Ach, musí padnúť. On dnes musí. Je tam? Ďalšie podzemko dole. To už je tretie. To už je dnes tretie podzemko. Tentokrát to nie je epic. Ale je to na... Ale je to dobrý opas. Teda... Náhradelník na 2 staty. Je to vydrž a inteligencia. Ten si teda dám. Dobre, dám. A teraz ešte skúsime toho masitého golema. Máme na ňo úroveň 40. Týmto rukavičky. Neviem, či by to bolo lepšie. A bolo. Posledný pokus. Bolo by to crit. Teraz keď ma nedá... Ach! O nič. Tu si dáme quest. A na budúce už ho určite dáme. To bude video, takže z tejto postavy 3 podzemka z toho 2x epic. Na tieto rukavičky a tento na 3 starty. Dáme si quest a presunieme na poslednú postavu na S1 Kanada, čo je kanadský server. Pozrieme zbrojku. Tu nerobím podzemka, toto môžem predať. Tento 37, to kúpim. Alebo nekúpim. Kúpim, obraznosť nič. Čarák. Nemáme elik na výdrž. Teraz tu nebudem kupovať nič. Budem si šetriť goldy. Pekne. A tu môžeme skúsiť tú galenku. A tu nám skončil quest na S11, kde nemáme hĺbičky do podzemka. Dáme si teraz posledný quest. A toto asi bude už koniec, keďže tomto let's play sa nám zadarilo, padli nám epiky z tej postavy, tak toto je koniec a zatím čus.